Priatelia, pozývam vás vypočuť si prvý realitný podcast NARX. Na jednom mieste získate informácie zo sveta reality. Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom dieli realitného podcastu Národnej asociácie realitných kancelárií Slovenska. Dneska s veľmi vzácnými hostiami až z ďalekého východu. Lucia Talianová, viceprezidentka Národnej asociácie realitných kancelárií Slovenska a riaditeľka realitnej spoločnosti Impuls Real, spoluzakladateľka, spolumajiteľka. Vítam ťa, ahoj. Ahoj. A Roberta Mecková, členka Národnej asociácie realitných kancelárií Slovenska a spolumajiteľka a riaditeľka spoločnosti Tobireal. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. No, babi, takú peknú spoločnosť som tu veľmi dlho nemal. Uh, ideme sa dneska rozprávať práve uh, na m, tému realitného biznisu v Košiciach, alebo teda na východe Slovenska. A hneď tá prvá otázka, že sme teraz v nejakom období, kedy sa ten trh mení. Akým smerom to vplýva, alebo ako to vplýva na váš biznis vo vašom meste? Ľudská, skúsme povedať, že aký bol vývoj napríklad od septembra 2022, že v čom sa situácia zmenila... A čo je možno, že iné na trhu? Tak situácia sa zmenila určite z toho dôvodu, pretože v minulosti o, sme sa venovali hlavne predávajúcim a hľadali nehnuteľnosti do ponuky. Dnes vplyvom zvýšenia úrokových sadzieb máme širšiu ponuku a sú nám veľmi vzácni kupujúci, čiže momentálne máme dobu kupujúceho a, a teda snažíme sa s touto situáciou čo najlepšie vysporiadať. Dá sa povedať, že dneska ten predaj je v Košiciach zdlhavejší, že trvá dlhšie, kým sa nejaká nehnuteľnosť predá? Myslím, že vo všeobecnosti platí, že ten čas predaja sa predlžil. V minulosti sa nehnuteľnosti predávali okamžite. Dnes tá doba predaja je samozrejme dlhšia, ale stále mám za to, že pokiaľ je naozaj bezproblémovo a teda dokonale spracovaná ponuka, správne má nastavené parametre, správne, sú, správne je použitý marketing a je správne samozrejme nastavená cena, musí sa do dvoch mesiacov predať. Do Aj napriek, mesiacov. Na, napriek tej dobe. Samozrejme, bavíme sa o secondhandových bytoch, bavíme sa o o možnosť zrekonštruovaných bytoch, a, ale samozrejme v prípade predaja ostatných nehnuteľností, napríklad domy alebo chaty rekreačné, tak tam ten predaj trvá dlhšie. Všeobecne. pozemky, a... pozemky asi tiež sú zľahavejšie? V závislosti, v závislosti samozrejme od ceny a lokality. A ako to na trhu novostavie v Košice? Že aj tam pocitujete nejaké také ochladenie? Čo sa týka tých novostavieb, tam je možno trošku iná situácia ako pri tom klasickom second-handovom trhu, aj čo sa týka znižovania cien, pretože tam sme naozaj žiaden pokles nezaznamenali, respektíve tí developery, ktorí projekty stávajú, znižovať svoje ceny nechcú. A, takže keď si sa aj na úvod pýtal že ako sa možno aj mení ten realitný trh, tak sa mení možno aj v tomto smere, že a, možno v krátkej alebo teda v blízkej budúcnosti a, môže byť cenový rozdiel medzi second handmi a novostavbami, čo v poslednej dobe nebolo úplne pravidlom takže to je z pohľadu ceny a čo sa týka záujmu, mali sme samozrejme aj my um, určité, ur, v určitom čase nejaký útlm, ale naozaj aj v závere roka, aj teraz vlastne v jeho v úvode nového roka sme zaznamenali to, že tí klienti naozaj ďalej uvažujú o tej kúpe a možno áno, ten reakčný čas alebo ten rozhodovací proces môže byť v niečom náročnejší, pretože majú viac tých ponúk, viac tých možností a môžu uh, dlhšie zvažovať. Čo je dneska také kľúčové, prečo by sa klient mal rozhodnúť, že chcem si dneska kúpiť byt v Košiciach a nechcem ísť do prenajmu? Tak za mňa práve ten realitný biznis, alebo teda z nášho pohľadu biznis, ale z pohľadu klienta tá realitná potreba, tam je či už je prepad cien, alebo je výtlak cien, hej. čiže um, možno my to vnímame um, z toho nášho pohľadu ako práce tých realitných maklerov, ale tí klienti nadalej tú potrebu majú, čiže ak uh, ja proste potrebujem kúpiť či už nejaký štartovací byt, lebo sa chcem osamostatniť, alebo sú, sa mi rozšírili členovia v rodinu, povedzme, tak jednoducho musím vymeniť ten starý byt za nový. Takže tie predaje sa dejú a možno, že by niekto povedal, že tie investičné nehnuteľnosti sa do menšej miery teraz budú predávať, ale čo sa týka najmov v Košiciach, tak o najmy je naozaj veľký záujem, čiže aj momentálne investovať do nehnuteľnosti nemusí byť až taký zlý nápad. Ľudka, vy sa stretávate s tým, že by už klienti neprechádzali v bankách na hypotekárne financovanie, že nedosiahnu na úver? Určite sa, určite sa znižujú objemy a stretávame sa hlavne s tým, že mnohí klienti si preverovali svoje financovanie v uplynulej dobe. Úplne stačí, že to bolo 2-3 mesiace späť a samozrejme vplyvom zvýšenia úrokových sadzieb je tá situácia iná a získajú, vedia získať menej. Um, čiže nie je to tak, že by neprechádzali, stále tie možnosti majú, ale, ale sú nutení prehodnočiť vlastne ten svoj pôvodný plán a vždy je nejaká možnosť. Je presne, je veľmi dôležité, dôležité rozlišovať klientov, lebo tí, ktorí majú tú potrebu bývania, tak jednoducho budú kupovať bez ohľadu na to, aká situácia je na trhu. Samozrejme, je veľmi dôležité aby tí ľudia boli finančne pripravení a určite má zmysel v akejkoľvek dobe pre nich kupovať bývanie pre vlastnú potrebu, pretože je to taká, taká téma, nad ktorou nie všetci uvažujú a niektor, nie všetci si ju uvedomujú, že vlastne skla, splatka hypotéky sa skladá aj z istiny, aj úroku a vlastne pre toho klienta je to stále výhodné. Čiže ak je finančne pripravený, určite má zmysel uh, sa rozhodovať v akejkoľvek dobe pre vlastné bývanie. A tým pádom, aj keď mu vyjde nižšia hypotéka, tak prehodnočiť, možno um, urobiť nejaký kompromis a vždy sa, vždy sa dá nájsť nejaká možnosť na tom trhu, ktorá je pre toho klienta atraktívna. Tu by som ťa doplnil, že možno, že veľa klientov čaká, že tie ceny sa ešte viacej prepadnú, že pôjde to dole, hlavne na second trhu. Zase na druhej strane je taká ako keby protiváha oproti rastu úrokovej sadzby, že OK, kúpim ten byt o 5000 lacnejšie o dva mesiace, ale na úroku preplatím 10 000 Presne eur. Presne tak. Či, či, nemusí sa to vlastne pre toho klienta oplatiť, vyčkávať, že... To sa je, klesne. áno. To je jedna stránka veci a druhá stránka veci je, to sa presne dialo u nás v priebehu oktobra, novembra, kde ako keby my za našu kanceláriu naozaj sme videli, že tí klienti, oni tam sú, ale ako keby boli úplne očarovaní z toho, že tie ceny začali klesať v prípade secondhandových nehnuteľností, ale zároveň si neuvedomovali, že rastie úroková sadzba a zároveň si neuvedomovali ten fakt, že vlastne im to ovplyvňuje možnosť výšky získania hypotéky. A presne tým pádom im to berie tú možnosť vybrať si to svoje vysnívané bývanie a to bude platiť do budúcna určite aj ďalej. Čiže preto je určite dobré čím skôr sa rozhodovať, lebo skutočne tie ceny sú už veľmi príjemné v prípade second-handových bytov. A ako vplýva konflikt na Ukrajine na realitných trh v Košiciach? Je to tam citeľné? Tak hlavne, čo sa týka prenajmov, pociťujeme ten dopyt zo strany Ukrajincov. A čo sa týka kúpy nehnuteľností, mali sme síce aj predaje, ktorý, ktoré realizovali Ukrajinci, a, ale nemyslím si, že ich bolo toľko. A myslím, že ho, nehovorím len za našu realitnú Určite, kanceláriu, ale my sa bavíme aj medzi sebou v rámci kancelárie, v rámci dobrých vzťahov, že koľko asi predajú, tí Ukrajinci realizujú a nie je toho veľa. Ale čo sa týka toho najmu, tak tam naozaj... Um, ovplyvnila um, vlastne ich príchod uh, ceny v rámci Košic a aj to, že uh, v podstate potom ten Košičan vo finále možno ťažšie nájde ten prenájom, ktorý by hľadal, ak by tí Ukrajinci tu neboli. Takže jednak je to dopyt a jednak je to aj cena. A z pohľadu strachu klientov, že nechcem si tam kúpiť, lebo je to relatívne blízko, um, hraničíme s Ukrajinou, stretávate sa aj s takýmto nejakým názorom? Um, stretávame sa občas, ale skôr sa to týka um, povedzme zahraničných Slovákov, ktorí žijú mimo a proste nevedia úplne, ako to je, ale vlastne myslím si, že ľudia v rámci uh, východného Slovenska, samozrejme všetci sme boli šokovaní, um, šokovaní tým, čo sa stalo, že vôbec v dnešnej dobe um, sa vyskytol takýto pozemný konflikt, ale to trvalo možno mesiac a vlastne potom tí ľudia žili ďalej a už riešili ten bežný život. Čiže ako keby ten konflikt ani neexistoval. Potom ďalšia taká otázka, ktorá sa mi naskýta, je, že vy tam teraz plánujete alebo prichádza nejaká strategická investícia v rámci Košic do Automotivu. Nejdem menovať tú značku. A, <sík> už to je cítiť, že, že niečo takéto sa tu deje? Z môjho pohľadu, respektíve stalo sa nám, že tí klienti už uvažujú dlhodobo, že chcel som predať tú svoju nehnuteľnosť, ale rozhodol som sa inak práve vzhľadom na to, že táto skutočnosť alebo informácia prišla. Dokonca sa mi osobne stalo, že klienti dvaja, ktorí chceli predávať rodinné domy blízko centra mesta, si povedali, že... Práve idú do projektu, kde ten rodinný dom prispôsobia na bývanie pre vlastne ľudí, ktorí prídu pracovať do tohto automobilového priemyslu, ktorý sa plánuje v Košiciach. Kedy, kedy sa to má spustiť? Že, kedy majú byť také prvé tie nábery? Takých nejakých dvoch rokov, dvoch rokov. Ale v podstate zaznamenala som aj to, že či už v rámci RALID alebo v rámci iných služieb sa už niektorí podnikatelia na to pripravujú. Uh, takže ráta sa s tým, že v podstate ten dopyt jednak po nájmoch aj po kúpe tu bude. Čiže z tohto pohľadu, um, čo by ste odporúčali dneska klientom, že oplatí sa kúpiť byt um, za účelom ďalšieho prenajmu, lebo Um, určite, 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 určite uh, investovanie do nehnuteľnosti je konzervatívnou investíciou. Dnes uh, v dnešnej dobe dynamickej Dobre, akciový trh nám uh, začal už trošku rásť, uh, z čoho máme všetci radosť. Uh, ale nie každý úplne rozumie akciovému trhu alebo má správnych partnerov na to, aby im zveril svoje financie. Uh, určite vlastne investovanie do nehnuteľnosti je, uh, um, je rozumné v tomto prípade. Samozrejme je veľmi dôležité poradiť sa s odborníkom, aby pomerce na výkon bol taký, aby tí ľudia boli spokojní. Určite v prípade uh, realizácie um, automotívu v našom regióne bude to bude bude určite obrovský dopyt po najmoch, ktorý už momentálne teraz je a môže to zvýšiť vlastne hodnotu tej investície klienta. Ale je veľmi dôležité sa poradiť s odborníkom, aby, lebo nie každý si úplne sám vie správnym spôsobom vybrať. Aké dneska prebys ponuky pri nájmoch v Košiciach? Že, že ide to, odchádza to hneď alebo, alebo sa to už začína akumulovať? Tie najmy odchádzajú relatívne rýchlo. Um... Určite to ovplyvnila aj tá situácia s Ukrajincami, ale celkovo v Košiciach už dlhodobo nie je problém prenajať nehnuteľnosť. He. Čiže aj predtým, keď tu vlastne Ukrajinci boli, tak sme nevideli problém do týždňa akúkoľvek nehnuteľnosť prenajať. Samozrejme, možno je to trošku náročnejšie v tých okrajových častiach ako v tom širšom centre, povedzme. Um, práve sa dokončilo aj zo pár v Košiciach a tie najmy sa nám tiež celkom rýchlo minuli. Takže sama som bola prekvapená, že aj, aj v podstate tie vyššie ceny najmov ten trh zvládol. Práve ja by som sa ešte rád pobavil možno, že o tom nájme, lebo ten nájom môže čiastočne potom kompenzovať ako keby výpadok trží v realitných z, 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 práve z toho pohľadu predaja alebo sprostredkovania predaja. Tak, čo by ste mi odporúčili, kebyže ja som klient a chcem teda zainvestovať do nejakého nájomného bytu? Ako by mal ten nájomný byt vyzerať? Myslíš, čo sa týka vybavenia? Vyba nie, má no, a, a vybavenia vlastne a veľkosti? veľkosti, takže proste poradte mi, že hmm. č, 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 čo si vy myslíte, že by bolo proste že tak ja si myslím, to že to dlhodobo platí, že tie menšie nehnuteľnosti z hľadiska zisku sú zaujímavejšie, hej, pretože naozaj 1,5-izbový byt, ako tomu my zvykneme hovoriť, čiže samostatná spálňa a obývacia časť spojená s kuchyňou, sa dá prenajať možno, že o povedzme 200 eur menej ako trojizbový byt. A keď si to narátaš, čo sa týka splátky, čo sa týka nákladov, tak vo finále ten zisk ti vyjde, myslím, že najlepší pri tých malých bytoch. A toto je za mňa také dlhodobé pravidlo, či už teraz, alebo aj v minulosti. Jednak to a z pohľadu diverzifikácie rizika vždy zvyknem klientom hovoriť, keď sa rozhodnú investovať, povedzte mi, koho si predstavujete ako svojho nájomníka. Je logické, že pokiaľ mám väčšiu nehnuteľnosť, tak je veľký predpoklad, že tam bude záujem buď nejaké vege bývanie, viac ľudí alebo rodina. To nie každý úplne s tým súhlasí a vlastne určite rozumnejšie a jednoduchšie a lepšie si viem vybrať klienta na tú menšiu nehnuteľnosť jednoznačne. My sa aspoň častokrát stretávame s takými argumentami vlastníkov nehnuteľnosti, že ja tam nechcem deti, nechcem tam psa, nechcem tam proste žiadne iné domáce zvieratko. Kde je nejaký základ tejto, tejto nejakej dogmy alebo prečo toto vzniká? Že prečo tam napríklad nájomník nechce deti? Tak to je z môjho pohľadu hlavne chyba v tom zákone. Že, Pretože že, že, že to mora... morálne hľadisko je, že neplatí, že čo potom ďalej. A... Nejde ani o morálne hľadisko. Ochrana a... rodiny je vlastne tak. u nás na prvom mieste. hej, Takže ak by v podstate bola tam nejaká rodina, ktorá naozaj ten nájom neplatí, a tak je možno, že náročnejšie riešiť túto situáciu s neplatičom, ako keby to mal byť nejaký študent alebo jedna osoba, ktorá tam žije. Hej? Čiže možno aj z hľadiska morálneho, ale aj z hľadiska právneho je to uh -huh. náročnejšie. Tak. A nie je to z hľadiska toho, že napríklad my zničia tie deti tu tým, že počmárajú stenu, rozcenú sedačku, že toto je skôr druhoradé. No, možno sem tam niekedy sa stretávame aj s týmto, ale skôr je tá obava z toho, ako, ako vycúvať potom z tohto najomného vzťahu. Hej. Uh -huh. Dobre, poďme na marketing. Tým, že sa nám mení doba, menia sa nám vlastne potreby a nálady spotrebiteľov, tak mení sa nám asi aj to naše nastavenie interné v rámci nejakej komunikácie marketingovej. Tak čo ste zmenili? vo vašej komunikácii za posledných 6 mesiacov? Tak my, my sme viac vstúpili do online priestoru, pretože v minulosti sme v ňom boli, ale neboli sme v ňom určite toľko aktívni ako dnes. Viac menej ono to vyplynulo aj z obdobia koronavírusu a vlastne potom postupne jednoducho to priniesla doba, ako používame digitálne nástroje. Čo sa týka prezentácie nehnuteľnosti, ale v tom, hovorím, v tom, v tom priestore sociálnych sietí sme až toľko nefungovali, takže snažíme sa tam pôsobiť viac, je to určite pre klientov dôležité a, a takisto odtiaľ aj celkom máme dobré dopity. Či dá sa povedať, že, že my to voláme tak, že u nás v našom žar žargóni, že socky, že sociálne siete, že Socky vám dneska, dneska predávajú nehnuteľnosti? Určite áno, čiastočne, jednoznačne. Dobre, a ktorá je taká, že najefektívnejšia? Sociálna sieť. Sociálna sieť. Tak sú to tie dve základné. My teda zatiaľ pôsobíme aktívne na Facebooku, čo je taká z môjho pohľadu platforma, ktorá pôjde už, myslím si, že v blízkej dobe, že nebude až toľko používané, ale aktuálne zatiaľ nám to tam funguje, takže pôsobíme tam, ale určite by sme radili rozšíriť svoje pôsobenia na Instagram. Kde to jednoducho, je to zase úplne z môjho pohľadu úplne iné zameranie, lebo Facebook vnímam ako, ako nejakú produktovú výkladnú skriňu, alebo teda, kde vieme zverejniť ponuku nehnuteľnosti. A zase Instagram je veľmi dobrý na to, aby sme s tými ľuďmi žili, aby sme s nimi zdieľali vlastne, čo je realitná práca, čo ak, na čom na čo aktuálne pracujeme, alebo čo chystáme. Ako je to u vás? Veľa videí robíte? Ja skôr... Um... Som práve na tom opačnom mm -hmm. brehu, že ja skôr ten Instagram považujem mm -hmm. za zaujímavejší. A je to aj z pohľadu toho publika, ktoré tam je. A je to aj možno, že mladšie publikum, ale aj publikum, ktoré nie je zvyknuté dehonestovať možno prácu realitných maklerov alebo to, čo robíme. S tým sme sa stretávali práve na tom Facebooku. A zase za mňa tá výkladná skriňa tých nehnuteľností by mali byť stále tie realitné portály a skôr... Tie sociálne siete by mali slúžiť na to, aby tí klienti videli možno, ako tá realitná kancelária funguje, keď si chcú toho maklera vybrať a vlastne ako keby sa priblížia k nemu, čiže si vytvárajú s ním nejaký vzťah. Na základe tej sociálnej siete sa im ten maklér zapáči. Mnohokrát sa mi stalo, že... Zo strany klientov alebo cudzích ľudí som počula také názory, že ako vám tam je super v tej realitnej kancelárii, ako máte stále dobrú náladu, aký to je vlastne super biznis, lebo tam je vidieť len to pozitívne. Hej. Čiže áno, na ten Instagram dávame to, čo tam chceme dať a ukazujeme to pekné, ako keby z toho biznisu realitného ale prináša nám to aj možno nových maklerov, ktorí sa ozývajú sami, že vlastne keď vidia, ako fungujeme my, ako fungujú, funguje ich realitná kancelária, v ktorej pôsobia, tak sa im to zapáči, čiže toto je ďalšia stránka minca alebo teda hm, spôsob využitia tej sociálnej siete. Ale za mňa naozaj je to približenie. A tí klienti nemajú problém mi tam napísať nejakú správu, majú pocit, že sú ku mne bližšie, ako keď mi zavolajú a neviem, kto mi volá. Čiže tie sociálne siete nás tak v tomto uhle pohľadu približujú k tomu klientovi. Ja sa tiež stretávam s tým názorom, že mám kolegov a hovorím, že prosím ťa, zavolal si tomu klientovi, alebo riešil si toto? Ja som napísal. Zdvihni telefón, zavolaj, máš to hneď. Nie, nie, a ja som napísal, a on píše. Hej, čiže... Ako... Sa to... Ja som napríklad mala dlhšiu dobu problém s tým Instagramom, alebo s tým, že proste dávať tam ten svoj život a teď, ale možno, že akože v priebehu tých posledných dvoch, troch rokov som si na to nejak zvykla. Čiže zase keď, čo sa týka tých maklerov, možno si vytvoriť nejakú rutinu, že OK, tak je to naša práca, aj to prezentovanie a prekusnúť to, že možno mi to nie je až také komfortné. A ja zase, keby som nerobila realitný biznis, tak asi na Instagram ani nie som. Rovnako. <laughs> rovnako, rovnako jednoznačne tak sme osoby, ktoré sú vnímané verejnosťou. Presne, hej? ten tak. náš biznis proste je závislý od klientov, takže asi musíme byť na očiach. A tam možno, že smerujem tú ďalšiu otázku, že keď sa dívame dneska na nových maklerov, ktorí prichádzajú na trh, že nemajú nejaké referencie, nemajú nejaké skúsenosti, background a tak ďalej, a nejaká taká rada, že aby mohli byť úspešní, že čo, že, čo je to, že to má že čo ten makler musí mať? Alebo čo musí robiť? Tak v každom, v každom prípade vlastne mal by si veľmi dobre vybrať partnera, s ktorým bude spolupracovať, aby ten partner bol schopný mu skutočne poskytnúť know-how, lebo mu to dokáže veľmi pomôcť. Určitý, určite istý čas by uh, um, mal ho um, ten partner aj sprevádzať. Samozrejme veľmi dôležitý je osobný brand uh, a, a teda rovnako aj použitie sociálnych sietí, prípadne nejaká svoja osobná web stránka. A jednoducho, ale základom je podľa mňa vybrať si správneho partnera ako realitnú kanceláriu na svoj začiatok, pretože tam kancelária veľmi vie pomôcť a jednoducho vieme veľmi dobre, že každým jedným zrealizovaným obchodom si dokážeme vytvoriť ďalšie referencie a na tom jednoducho je potrebné určite budovať. Ďakujem pekne. Tvoje názory na to, aký, alebo čo radiš ty svojim novým maklérom? Um, možno by som... Zopakovala, keby si sa ma pýtal ako prvej, to čo vravela ľudská, lebo naozaj je veľmi dôležité, akú realitnú kanceláriu si vyberieš pre ten svoj začiatok, ale tie sociálne siete určite sú nevyhnutnosťou pre nového maklera, ktorý dnes začína, aby sa vedel práve tomu publiku priblížiť, aby si cez tú sociálnu sieť dokázal pritiahnuť nejakých ľudí k sebe. A verím tomu, že je to taká povedzme, najjednoduchšia cesta, ako k nejakému klientovi prísť. Zase, keď, sa, keď um a sme rozoberali to, že či ťa ten klient vidí a teda, keď mu zavoláš na nejaký studený telefonát a proste je to len nejaký hlas na druhej strane a nevieš si toho človeka zvizualizovať, predstaviť, nevieš kam patrí, tak je tá tvoja pozícia a, ťažšia. Ak ťa vidí na tej sociálnej sieti a prípadne sa ti tam nejakým spôsobom ozve, vieš s ním ľahšie pracovať, pretože on vidí, že to je reálny človek, že vyzerá tak a tak, že robil včera, dnes toto a toto, hej. Takže je to to, čo ľudí aj baví, aj zaujíma, ale je to aj spôsob približenia sa a taká jednoduchšia cesta tej komunikácie. Čiže príde mi nový človek na pohovor a povie mu, že urob mi jedno rytovsko, jeden karusel a keď to nevieš urobiť, tak, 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 ani, tak ani sa neboj. Nie, práve je to o tom, že myslím si, že nemusia to na úvod vedieť robiť. Musia mať uh, skôr to odhodlanie alebo tú snahu. Každý um, si určitú mieru um, toho, kam tú sociálnu sieť pustí. Hej? Čiže mne, keď niekto povie, že ak budú vedieť, čo ja som jedol na obed, no, tak toto tam dať nemusíš, aj keď nechceš, aby vedeli, čo ješ. Ale na druhej strane, um, áno, mala som teraz niekoľko nových maklerov, ktorí boli vo veku, a poviem to takto, že nie úplne najmladší. A, a, prvá moja otázka bola, že či sú s tým stotožnení, že by mali ísť na obraz, že robíme tie videá, že ich budeme fotiť. A, a keď by mi povedal na to dnešnej dobe makler, že nie, že on nechce byť na obraze, že on chce byť tá šedá myška, tak potom to asi nie je vhodný makler pre dnešnú dobu. Potom je, môže robiť nejaký back office tej realitnej kancelárii, ak ho tá činnosť baví, nehovorím, že si tam nenájde uplatnenie, ale možno ten realitný makler by to mal naozaj dnes náročné bez tohto. Mm -hmm. Súhlas. súhlas. A keď sa pozrieme na tú situáciu, že ako sa vyvíja, viem, že nevieme tu predikovať budúcnosť, to by sme ani nechceli, ale skôr ako to vnímate vy v najbližšom období. A čo sa udeje s cenami, budeme tu mať ten 80-percentný prepad, ako niektorí kupujúci dúfajú, alebo čo sa vlastne stane na realitnom trhu. Z môjho pohľadu uh, m, aktuálne vnímame stabilizáciu cien. Naozaj v prípade second ten prepa prepad bol. Uh, ten prepad bol v priemeru 15%. Uh, myslím si, že momentálne je situácia stabilná. Uh, uvidíme uh, ďalším vývojom. Um, máme veľa premenných, uh, čiže jednak, jednak je, sú to ceny energii, Jednak je to ďalší narast úrokových sadzieb. Predpokladá sa, že Európska centrálna banka úrokovú sadzbu základnú zdvihne až na 3,5%. je potom otázka, aký bude úrok v bankách. A, a potom je veľmi dôležité, akým spôsobom budú aj médiá komunikovať celú situáciu na realitnom trhu, lebo to je téma, proste, ktorá zaujíma každého. A, a to bude ovplyvňovať ten nákupný sentiment. Ja si osobne myslím, že budeme mať tento rok také obdobia, že ľudia budú mm, nakupovať, budú ako keby rozhodnutí, potom možno budú chvíľu váhať a proste takto sa to bude nejak cykliť v takých malých cykloch. Ale v princípe si myslím, že, že, že to bude v poriadku. Čo sa týka nejakého ďalšieho prepadu, ja neočakávam nejaký výrazný prepad. Možno lokálne mm, sa môže vyskytnúť nejaká dobrá kúpa, ale skôr to bude výnimočne ako nejaké pravidlo. V prípade secondhandov. A v prípade novostavieb? To už vlastne povedali. V prípade novostavieb, áno, nehovorím, že žiadna novostavba neklesne na svojej cene, respektíve ak ten developer má priestor na to zníženie alebo rátal s tým pri tej cenotvorbe, že možno urobi nejaký ústupok, um, možno ani nie ceny, ale dajme tomu v zarátaní do ceny, uh, že zaráta tu garáž napríklad alebo nejaké iné príslušenstvo, povedzme pivnicu a teda do tej ceny a vlastne tak vytvorí ten priestor na zníženie tej ceny. Uh, toto fungovalo aj predtým a každý jeden developer, keď si dáva naceňovať vlastne ten developerský projekt, tak dúfa, že tie vysoké ceny, ktoré si nastavil budú platiť, alebo tý, ten trh to zvládne. Ale má aj také nejaké zadné vrátka, čo v prípade, ak by sa nejaká situácia neočakávaná, ak by nastala ako, ako to bolo teraz, či už COVID, či už vojna a teď. Čiže mať nejaké, nejaké ten, ten pohľad na alebo teda zhodnoti tie rizika, hej? čiže to sa premieta aj do te, tej cenotvorby. A, takže je možné, že aj niektoré novostavby, hej, teraz aby to ne, neznielo všeobecne, že, že tvrdím alebo si myslím, že žiadna novostavba nemôže s cenou ísť dole. Len tým som chcela povedať, že mnohokrát tam tí developeri nemajú priestor, pretože a, vyzerá to možno zvonku alebo z pohľadu klienta, že tí developeri proste na tom zarobia, neviem, 30-40% a veľakrát to nie je právnou, hej. Takže stretla som sa aj s developerskými projektmi, kde ten zisk bol a, naozaj malý a v porovnaní s tým, aké riziko tá výstavba nesie. A aký dlhý čas trvá? A aký jo? dlhý čas trvá? projektu 5 až 7 rokov. Tak. Kým to príde. a ten klient vidí len ten finál, he, že ja som kúpil dvojizbový byt za 200 tisíc eur a ten developer proste určite je dávno za vodou a niekedy to pozadie je úplne iná. Vidíme aj to pozadie tých developerov, že uh, boja sa, idú do rizika a nie len teraz, ale tak to bolo aj pred dvoma, troma, piatimi rokmi, keď ten trh vlastne uh, tie žiadne rizika nevidel. Hej. Takže, um, ale myslím si, že tie novostavby výrazne neklesnú. A čo sa týka toho second handu, stále máme lokality, kde si naozaj tie nehnuteľnosti aj dnes držia svoju cenu a tí klienti, tí vlastníci sa k tomu stávajú tak, že buď to nepredám vôbec, alebo to predám za cenu, ktorú som si stanovil. Takže možno postoj mnohých je taký, že si tú nehnuteľnosť nechám a vyčkám, pretože z dlhodobého hľadiska je predpoklad, že sa dostaneme naspäť na tie ceny. Teda Určite sa tam dostaneme. Takže um, tie také zaujímavé lokality, netradičné nehnuteľnosti, staromestské nehnuteľnosti alebo miesta, kde sa už tie nehnuteľnosti nenarodia, ako to muslengovo hovoríme, tak uh, tam možno ani teraz nie je prepad tých cien. Samozrejme, sídliska, okrajové časti, menej zaujímavé aj typy nehnuteľnosti, pretože aj v rámci Košic uh, vieme, ktorý byt je pre uh, ano, a ktorý je určitú klientelu atraktívne ano. dispozične, ktoré typy bytových domov, ktoré lokality a teď hej, takže ten prepad, ako to vyzerá zase z pohľadu klientov, že pada všetko, nie je úplne pravdivý. Tak to je práve to lokálne know-how, ktoré nám vieda ten lokálny predajca, aby možno, že aj správne nasmerovať klienta, aj z pohľadu cenotvorby a tým pádom tá nehnuteľnosť, ten predaj je efektívny a na konci dňa sa ju podarí vôbec predať. Rozhodne. Dobre, ja by som veľmi rád nejako pozitívne skončil tento podcast, tak dávam taký, že, že záverečnú, záverečnú reč, že ako dobre tu bude, ako sa dobre budú mať reality makléri a ako bezpečne vlastne klienti, keď kúpia nehnuteľnosť, že sa môžu teda cítiť bezpečne, že je to dobrá investícia. A aby som vám trošku pomohol, tak ja by som to chcel vnímať tak, že možno, že cez nejaké 2-3 argumenty, kebyže viete povedať, že Prečo je aj v dnešnej dobe nákup nehnuteľnosti či už pre vlastnú potrebu alebo pre investíciu práve dobrá príležitosť? Tak za mňa je to, ako sme v podstate teraz ukončili to dlhodobé hľadisko, že z horizontu 5-10 rokov je to stále, myslím si, že správna voľba tú nehnuteľnosť vlastniť. Na druhej strane my máme možno aj v takom nejakom genetickom kode, alebo proste zvyklosti chcieť vlastniť tú nehnuteľnosť, takže myslím si, že toto sa nezmení, napriek tomu, či tá situácia je taká alebo onaká. Proste my Slovaci, a nie len Slovaci, ale aj okolité krajiny, chceme skôr byť vlastne u seba doma vo vlastnej nehnuteľnosti a nie v nájme. Hej, tie nájmy sú taká, také dočasné riešenie pre mnohých. A, takže čo si sa vlastne kupujte, pýtal? Kupujte, takže kupujte. kupujte. <laughs> takže, áno, ako, a zase aj, aj tie prenajmy, ako sme sa bavili, nie je problém v rámci, teda, keď sa bavíme o košiciach, nevnímam ako problém ani teraz, ani v minulosti a myslím si, že ani v budúcnosti tú nehnuteľnosť prenajať. Zase toľko tých prenajmov nie je. To, že ich je viac, je pravda, že ten klient si možno môže vybrať, ale neznamená to, že vo finále neprenajmem tú svoju nehnuteľnosť. Ani raz sa nám naozaj nestalo. Nemali sme klienta pri ktorom by sme nedokázali jeho nehnuteľnosť prenajať. Tak všetko otázka trhu, ceny. Ja samozrejme, keď mám nejaký nezmysel, ktorý chcem prenajať draho, tak to môže byť problém, ale pokiaľ tá cena je trhová, tak, tak to ide proste. Áno. Tak a za mňa, čo sa týka pohľadu kúpy nehnuteľnosti v aktuálnej dobe pre vlastnú, vlastné bývanie, rozhodne nie je na čo čakať. A z toho dôvodu, lebo tie sázby určite budú rád, mnohí ľudia majú obavy, čo bude ďalej, aký bude vývoj. Ja si osobne myslím, momentálne tie také rozumné úrokové sázby sú s fixom na 3-5 rokov. To je podľa môjho názoru celkom dostatočne dlhé dlhá obdobie na to kedy verím, že tie úroky už a celkovo hospodárstvo bude stabilizované, čiže nemusia sa obávať. Ak im to dnes vychádza, tak je naozaj dobre urobiť to rozhodnutie teraz, pretože čím skôr niečo kúpia, tým skôr ako keby sa im to v dobrom vráti, pretože z môjho pohľadu nájom je vlastne čistý výdaj, alebo teda náklad pre toho klienta, Samozrejme, pokiaľ sú to úplne mladí ľudia, ktorí nemajú skúsenosť vôbec s akýmikoľvek záväzkami, tak je rozumnejšie do toho najmu ísť. A z pohľadu investície um, určite je veľmi dôležité um, vybrať si správnu nehnuteľnosť. Naozaj adresne vedieť, koho, koho by som tam chcel, koho tam vidím v tom najmä. A samozrejme, menšie um, nehnuteľnosti sú aj potom dobre likvidné na trhu. Um, čiže, čiže naozaj nie je dôvod ako keby vyčkávať. Samozrejme klienti s hotovosťou majú pohľad, že, že to ešte tá situácia sa môže nejakým spôsobom výrazne zmeniť. Len chcem povedať, že vzhľadom k tomu, že naozaj tá stabilizácia nastala, um, len upozorňujem na to, aby neboli nemilo prekvapení. Takže určite pokiaľ človek... Um, nájde v portfóliu správnu nehnuteľnosť, takú, ktorú hľadal a má pre neho priateľnú cenu, tak je určite dobré to rozhodnutie urobiť, čím skôr samozrejme poradiť sa vždy s odborníkmi. Súhlasím. A kebyže náhodou klienti nechcú kupovať byty v Košiciach, ale napríklad v Žiline, tak aj ja som tu a môžu sa nám ozvať. Dámy, veľmi pekne ďakujem. Verím to, že, že dneska to bolo naozaj také, že osviežujúce a priblížili sme si práve tento východ Slovenska a v podstate Zistili sme, že funguje možno, že na rovnakej úrovni ako Bratislava. Vieme, že máme tu iné regióny, ktoré sú možno na tom trošku horšie. Menšie regióny, juh Slovenska, o tomto budeme hovoriť v ďalších podcastoch potom, ale v každom prípade ten východ je metropola, žije to tam, sú tam dobré služby, je tam, niekde som čítal, že je tam jedna z najvyšších kvalit života v, rámci, v Košiciach, v rámci Slovenska. Súhlasím. Ne, že, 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 že všetko dobre. Takže ok, ďakujem pekne. Teším sa, že sa stretneme niekedy na budúce. Možno, že o pol roka si povieme, vidíte, ja som to hovorila, že to takto bude. Mali ste kupovať vtedy. Dobre, ešte raz pekne ďakujem. Ďakujeme ďakujem za pozvanie. Ďakujem aj vám, milí diváci. No a teším sa pri ďalšom podcaste Národnej asociácie Realitných kancelárií Slovenska. Tento podcast podporil štátny fond rozvoja bývania. Ďakujeme.